Fráter v tomto roku oslavuje 250. výročie a pri tejto príležitosti si pripravil veľa prekvapení, nielen nové kolotoče, ale aj tento vodný svet, farebnú fontánu, ktorá bude atraktívna najmä v horúcich letných dňoch a večer, pretože táto fontána je farebná, takže sa tu nájdu oddych a odpočinok nielen dospelí, ale najmä deti.